No, začalo nám pršať fajne. Ideme kúpiť možno tank, no ale musíme sa asi skryť. Prišli sme do Katangy, no ale začalo riadne pršať. Uvidíme, jak dlho. Dúfam, že nie viac ako hodinu. Ale aspoň tu majú taký trh v centre. Neviem, či to je dedina, či mesto. Tak sa môžeme pred dažďom schovať. Kupujeme okno pre Petra do domu. Kamai. Kamai, good for you? Yeah. How much price? 650. 650. 450. Now picada. Tetuška nám donesla umyť si ručky. Toto len s mobilom sa hrá. Only phone, only phone, only phone. Nám už nesie jedlo, 55 minút sme tu čakali. Bolo lepšie, keby sme si niečo kúpili na ulici a ušetrili čas, no ale kto vedel, že budeme tak dlho čakať. Hranolky. Hranolky, 55 minút sme čakali. And you? Why you are very expensive? I'm not very expensive. It's only you. How much money you spend? 94 over maybe 95,000. With clothes? Maybe 100,000. Almost 100. Almost 100. How long time you must working if you will earn 100k? Maybe How bills? 1 years? hey, maybe 2 years. 2 years? Yes. Maybe more. And you? More. Tak, už nás nakladajú plechy, nádrž želudné. Vidieť, že všetko majú prepočítané na metre, aby to tam všetko vošlo. Kontrolujú, čo všetko, čo je na zozname máme, či nič nechyba. 4 liter and another one. Tak, nakúpené máme. Bandásky, nejaké veci, mose. A ideme do Čua. Čua. A toto sú zamestnanci, u ktorých sme nakúpili, idú nám pomôcť vyložiť. Potom sa vrátia. What's your name? I'm Hillary. Huh? Hillary. Hillary Clinton. Yeah. And ukonami akan kapi? 25. 25. And you? 23. 23 name? Me, Anton. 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 Okay. Antonio. And how is job this? Good for you? Very good. How much money you earn per month? Bandage. Huh? Bandage. Huh? Bandage. Per day? Bandage 1,000. 1,000? 1,000 or 800. Yeah. What do you feel, Jose? I feel happy Why? because you have bought these things for my house. Your life will be changed. Yes, We don't have money for your phone yes, I don't have. because we bought these things. Yeah. You can sell one tank No, we can't. and buy phone for you. We cannot. No, it's not possible. Yes.
Ideme vymeniť okno staré za nové. Tu nás sú také šaty, aby mu nefúkalo do izby, tak provizorne to tam napchal. Kvalita žiadna. Toto drevené okno nahradíme železným. Upevnili sme jeden zvod. Ale nie sú to také podmienky na to, aby sme to dobre urobili. Nemáme ani poriadne náradie. Takú špinavú vodu ideme použiť do polievky zo strechy, keď dažď príde, naprší, nazbierajú to potom do bandasiek a my to používame na vodu, na polievku, lebo inak tu nie je. €300 som minul. Čo 300? Tu máš zlé toto? Návisť dobre. Išli sme tam po malý nákup, po plastové rúrky a prišli sme s takýmto drevom. Ja som hovoril, že kúsok dreva treba, také kúsky dreva. Určite sme sa zle pochopili a oni asi mysleli, že na celú strechu dreva. No stálo to skoro €300. 250. Lyžičkou takto utesňujú, potom budeme tou lyžičkou aj jesť. Čapať. Tu nás spím na tomto matraci pod stromom, lebo vonku je nie až tak teplo, okolo 20 stupňov. Trošku cítiť niekedy chlad, ale vnútri v izby je ešte väčšia teplota a tam pre mňa je veľmi horúco. Tak si ležíme, oddychujeme, ostatní pracujú, ja nepracujem, nevládzem. Cukor vysoký, 22, teda už znížil sa určite. What do you think about new roof? It will be very smart as to make this house good, look good. Robia uhol strechy, nemajú uhlomer, tak takto si pomáhajú, ako vedia. No, majú nejakú tú prax, skúsenosť. Very good pilka. Ešte, že sme kúpili batériu a tento prepájač na pätie, lebo môžeme nabíjať mobily i notebook. Chlapi menia strechu a dali dole tie staré drevá, ale myslím, že je to lepšie, lebo môže tú strechu aspoň viacej vyrovnať. Aj plech sa im bude lepšie dávať na rovný povrch, ako keby použili tú starú strechu. Pýtam sa včera Petra, že či kúpime, že či im treba nové pilky, že nie, že majú. Ale pýtam sa potom, že či to je jeho pilka. On hovorí, že nie, že to je požičaná pilka. Tak kúpil som jednu a znova sa ho pýtam, že či chce jednu alebo dve. Nie, že jedna stačí. Kúpil som dve, lebo som vedel, že keď je veľa ľudí, tak skôr sa môže robota spraviť. A teraz pilia s novými pilkami a ide to jednoduchšie, pretože tá stará pilka bola upotrebovaná. Táto je nová a dobre reže. Včera som túto bundu, keď sme odchádzali do mesta na nákupy, zavesil tu na, aby sa vysušila, pretože Peter mi ju vymyl. Po návrate
Teda až v noci, keď som sa zobudil, tak som si dal bundu, lebo mi bolo chladno a som zistil, že mi chýbajú doklady, peniaze, asi 160 eur som tam mal. Tak už som potom ani nezaspal. Nakoniec sa peniaze našli, pretože bunda spadla na zem. Ráno som povedal otcovi, že čo sa stalo, že mi chýbajú doklady a znova vybavovať všetky doklady, platiť za ne. No nič príjemné, mal som stres. Nedá sa to vybaviť, ale zbytočne. Nevedel som spať už o 4. ma prehnalo, o 7. ma zase prehnalo zo stresov. Cukor mi vyskočil na 22. Chlapci povedali, že Samuel vzal. On to odložil, pretože sa bál, aby to niekto neukradol, tak chvála Bohu, že to nikto neukradol, no. Tak už som spokojnejší. Ale tiež som uvažoval, že prestanem podporovať deti a človek im toľko pomôže a stále sa nájde niekto, kto vás chce stále nejako ukradnúť. Nie všetci, ale zo pár ľudí sa vždy nejako nájde. Niečo odhalíme, ale nie všetko. Niekedy až po mesiacoch som prišiel na to spätne, že niektoré deti aj v detskom domove zobrali 20 eur a až po pol roku, 3/4 roku sme zistili, že ako to bolo a kde bola pravda. He's tight. Sme u Bonifáca na návšteve. Jeho mama, jeho otec. Pozemok majú velikánsky oproti tomu Jacksonovmu. Radosť žiť. A neviem, jak sa preloží pravidko. Good for you? Are you happy? Rozbil som si mobil. Mi vypadol z vrecka. Som šťastný. Ideme tu do dediny kúpiť im Crocsy. To je všetko. V tomto obchodíku chceme kúpiť Crocsy. Čakáme na predavačku, teda na majiteľku, kým príde. Všade musíme čakať tu v Kenii. Tu sa všade čaká. Ľudia majú čas, nikde sa neponáhľajú. Ja už som taký unavený, nevládzem ani nič. Som sa posadil tu v obchode. Na stoličku kupujeme Crocsy, ale nevládzem ani domov ísť, taký som unavený. A to máme tu na pár metrov. 3 minúty cesty. Pomalej chôdze. Tetuška chce 300 šilingov za Crocsy. Niekde ich možno kúpiť aj za 200, 250, kedy jak. Ale tu sme ďaleko od mesta a nemajú spôsob, ako zarobiť, lebo tu je málo zákazníkov, takže to síce drahšie, no ale potrebuje aj ona zarobiť, aj ona má rodinu. Máme tu taký malý obchodík, taký butik, no málo vecí tu má pani, lebo je tiež sama chudobná. Má tu len zo pár múk, 5 kg múky na ugali, táto múka je na čapaty, ostalo je 5. Má tu ešte cibuľu, paradajky, mlieko, cukor, a neviem čo to je, na čistenie, čaj. Veľmi skromné, chudobné podmienky, no a z toho tak snaží sa predať a žije. Moses doniesol prázdne fľaše. Kupujeme všetky cibule. Cibula sa im zíde, keď sme ich navštívili. Nakúpili sme pre Bonifácovú rodinu zo pár potravín, múku, olej, paradajky, cibuľu, mlieko. A to je všetko. Budú mať na niekoľko týždňov, možno na 2-3 týždne, čo jesť. Tetuška tu má taký stánok, zo pár zeleniny, taká jedna kapusta, toto je skuma, banány, cibuľa, trošku zemiakov, mango, paradajky. To je všetko, neviem čo je toto. What is this?
Cassava? For cooking or without cook? Without cook. This is sweet? And this is sweet or sweet? No a možno tu ani za celý deň nikto nepríde jej nakúpiť niečo a len tak si sedí a čaká. Aj keby toto všetko predala, tak ja neviem, koľko môže zarobiť, ale veľmi málo. A dozvedeli, keby toto všetko predala, tak zarobí asi 1000 šilingov, čo je 7 eur. Tak nakoniec sme sa rozhodli, že kúpime kapustu a banány. 200 cent. What? This? No? Huh? No. No good. Okay, no. Wait. Coke. This is Coke. Sugar cane. Huh? What do you need? School bag. How is price school bag? 400. For honey only. Čo sme to len urobili? Čo sme to len urobili? Takto sa varí na otvorenom ohni gidery. Asi 3 hodiny. Keby používali plyn, tak veľa plynu minú a plyn pre nich je veľmi drahý. A na ohni je to lacnejšie. Marci, tu stala kúpeľňa. No, tak to ťažko povedať, že či to je kúpeľňa, ale ukážem vám. Teraz to je tuna. Toto je kúpeľňa. Hej, zaclona. A za ňou takéto na blate. Tu na jakýsi kameň závaží, aby to chránilo pred očami druhých ľudí. Tam si položíte vodu, po prípade šampón a umývate sa, lejete na seba pod nebom. No a tu je záchod. Musíš sa trafiť do diery pod holým nebom. Aj toaletný zmizol. Niekto už toho bol navštív. A tam je. Pod nebom. Proste Afrika. Pozemok majú pomerne veľký. Tam po tie stromy. Niekde tam je hranica. Plus minus. Tam aká si pani ide, tak tam je už cesta. A žijú z toho, čo si zarobia, čo predajú, čo sa im urodí. Nechajú si, niečo predajú. No a toto sú susedia. Prídu si tu posedieť, oddychnúť, idú cestou okolo, tak sa zastavia na návštevu. Popozerajú, porozprávajú. Mambo! What do you think about new roof? Yes. Yes? Áno. What is this? Yes. Roof. New. New. Will be new. Yes? And what do you think? Yeah. Ini gua mau ni. It is very good. Yes. Very good. Yeah. Your English than mine. Yes. And wife knows more English language Yes. because she use brain. Yes. We are stupid. You and me. Yeah, like you. Yes. Yeah. What do you think about new roof? I'm very happy because it is very good. And we spent, do you know how much money together? 100k. 100K. Yes. Oh, God bless you. A lot of. God bless you. Peter knows spend money for 2 days. It's very good. Good? It's very good. Your son is very expensive. Túto veľkú porciu Alex je sám a predtým jedol gidery. Ja neviem, kde to do nich vojde. Je tu na ďalšia dvojica. Tiež jedli gidery. Toto tu, veď to je pre 3. Ja nezjem ani tretinu z toho. Sliepka čaká, kedy môže zaútočiť na jedlo. Išiel si cez Košice?
že ti to tak dlho trvalo. Áno alebo nie? You don't understand me. Ideme nahriať rúru, lebo nám ako si nevychádza. Zo pár centimetrov, možno 20. Teraz nám nesedí do toho uzáveru. Ešte, že máme plynovú bombu, lebo inak by sme nevedeli, ako to. S papierom by to bolo obťažné, aj s drevom. Very hard. Cut more. Nemáme pravý originálny nadstavec nakoniec, tak lepíme to najprv sekundovým lepidlom, ale došlo nám tak lepiacou páskou, aby to aspoň trošku držalo. Pomáhame si ako vieme, lebo nie je tu dostatok materiálu, no. Čo ti poviem? A teraz kam? Nejako takto. Máme tam medzierku. Nie všetko v Kenii je na presný rozmer, no tak latáme, platáme ako vieme. Dávame tam tmel, snáď to bude dobre. Slnko zapadá, Samuel pripravuje oheň na varenie. Dnes budeme variť vonku, ušetríme plyn. Ja radšej som vonku ako vnútri, lebo vnútri je malo miesta a teplo. Máme tu kuraciu salamu, urobíme omeletu z jedného vajíčka, do nej nakrájame salamu. Tu na 8 večer opekáme si tu zemiačky, hranolky, takto potme. Pri 20 stupňoch asi a je nám fajn. Len je to pomalé, strašne pomalé. A je nás 13. Avis? Idem ochutnať. To je také bez chuti. 30 minút musí variť. What is this? Kasávu s paradajkou. Je to také bez chuti. Yes. Ale necítim tam soľ vôbec. Ideme nakúpiť tehly na tomto furiku. Tento furik je ešte pomerne dobrý, ako majú aj iné. Kde ťažisko nie je na kolese, ale mimo, a potom ten furik je taký veľmi ťažký. Bonnie? A what is this? Old house? Church? Fire. Fire. Preparation. A ja som si myslel, že tu majú obchod, kde predávajú tehly. Takto sa kupujú tehly v Kenii. Musí najprv z lopatou učistiť, stiahnuť hlinu a potom povyberať tehly, za ktoré my potom zaplatíme. Tak už som to pochopil, že toto je kuchyňa na prípravu, na výrobu tehál. Že to nebola stará kuchyňa, ale že to je kuchyňa, že tu sa vyrábajú takto tehly, tam sa potom zapálí a tehly schnú. Cestou nám popraskali tehly. Zopakuj, cestou nám popraskali tehly. Repeat. Cestou. Líďa, repeat me. Cestou nám Cestou nám popraskali tehly. Cestou na pepronkali. Začalo nám pršať. Aspoň uvidíme, ako voda tečie. Tu na trošku je ďaleko od Ríny,
Budeme to musieť trošku predĺžiť, ale tam je to celkom fajn vzadu. Ide to pekne do riny, tak ako to má byť. Chlapi rozbijajú väčšie kamene na menšie a potom ich predávajú. Ručná práca. Došla nám voda. Takto sa donáša nová od studne alebo od rieky, alebo kade to je. Posledný deň na návšteve u Petra. Dnes sme im odovzdali darčeky. Bicykel Bonifacovi. Nebolo to až také veľké prekvapenie pre Bonifaca, pretože včera, keď telefonovali, tak chlapci si nedali pozor, malo to byť pre Bonifaca prekvapenie, ale nakoniec nebolo, lebo on začal ten rozhovor, že Peter je v Kituji a ide kúpiť bicykel, takže už včera sa na neho tešil, dnes ráno potom prišiel a prvé čo povedal, že chce bicykel. Takže nebolo to až také veľké prekvapenie, ale má radosť, lebo pre neho bicykel to je... Oni si to nemôžu dovoliť. Oni si nekupujú ani chlieb, ani to ešte bicykel. Bicykel stojí 18 000 šilingov, čo je 130 eur približne. A je to pre neho asi nesplniteľný sen. Musí sa naučiť bicyklovať, lebo nevie. Do you want something to tell me about new bicycle? What do you feel? Telefón Mosesovi. A Moses neočakával takýto darček, pretože pred ním jeho bratia dostali tričko a nohavice. A keď som mu podal tašku, že nech si ju otvorí, že čo tam je, tak vtedy bol prekvapený, aj keď jeho reakcia nebola taká, ako som očakával, pretože každý človek inak reaguje na darčeky, ale triasli sa mu ruky a bušilo mu srdce asi 15 minút, potom bol taký rozrušený z toho. Má veľkú radosť v srdci, aj keď to možno nevie tak najavo dať. A jeho mladší brat Alex, ktorý dostal nohavice, tak tiež by chcel bicykel, no len teraz to není možné, lebo už aj tak sme veľa peňazí minuli na strechu a na jedlo a na kadečo. Pre nich je to Mailand. Peter povedal, že 2 roky by musel pracovať, aby si mohli kúpiť novú strechu. 2 roky pracovať. A pritom to stalo možno iba približne, ja neviem, možno 1000 eur všetko dokopy. Aj s tými nádržami na vodu. Shagrema. What do you eat? Skiro. Skiro? Yeah. What is this? Skiro je také niečo podobné ako veverička u nás. Toto je meso. It's good? Yeah. Very good. Very hard. Koreniny sú dobré, ale meso je veľmi tvrdé, musel by ho asi 3 hodiny váriť, no ale nemá toľko času. It's good? Yeah. But very hard. Strecha vymenená, dvere opravené, namaľované, ešte by to chcelo raz premaľovať. Vnútro izby tiež vymaľované, skultúrnené. Niečo tu ešte prerábajú. Asi budú maľovať všetky izby, aby mali všetky izby pekné. Toto je izba rodičov. Morár robí úpravy posledné. Toto je izba detí. Tak je to trošku lepšie, není to dokonalé, ale na kenské pomery je to veľmi dobré. Nádrž je pripravená, čakáme už len na rúrky.
lebo iba táto jedna sa nám zvýšila. A takto sa deti hrajú. Sme tesne pred odchodom. Začalo pršať, takže zatiaľ nikde neideme. Cesty možno budú mokré, závisí to od toho, že ako dlho bude pršať. Či to bude len prehánka, alebo riadny dažď. Takto si sušia umyté hrnce na kríkoch. Míka sa nám, pršalo, je trochu blato. We are going slow by slow. Good. Čakáme na Matatu 1:20, zatiaľ 3 minúty, tak trávime čas tak, že majú tu teraz plšak. Plšik to predávajú v nedeľu. Prvýkrát som sa stretol s takým, ani neviem čo to je. Je to meké. Ready? This is not. Také ovocie, neviem ako sa to volá, ani čo to je. Prišlo Matatu, minibus, ale je plný, tak čakáme ďalej. Sme tu už pol hodiny. Čakáme na prázdnejšie Matatu. Ide Matatu a zastavuje, má voľné miesto. Ak trúbi, to znamená, že má voľné miesto. Tak už sedíme vnútri, prišlo skoro úplne prázdne. Sú tam dve miesta voľné. 3. Empty? No, it was empty. Yes, it was empty. Why? Almost empty. Because many people from Kitui, they arrived at Wabonza, and then another ones here at Chua. 40 minút sme čakali na Matatu. Presne 40 a prišlo. Tak môžeme ísť do Machakos. Už sa vezieme v Matatu, ktoré pre 14 ľudí a nás je tu 21. Čo najviac využiť priestor, čo najviac zarobiť. Toto je sprievodca vodiča, ktorý vyberá peniaze za cestovné. Nemá ani kde poriadne sadnúť. Zastavujeme po ďalšiu 22. osobu. Teraz. Tak nie, vystupuje jedna pani. Peter mal ísť do Kitui, do mesta, kde pracuje. Ale chcel ísť so mnou ešte tie 2 dni, čo som tu v Kenii. Tak chce byť so mnou a šťastný. Nakúpil si veci a nemá peniaze a teraz 5 minút stojíme. John, Yes, why do you have a smile? because I'm with you. No, Yes. yesterday you was with me and you are sad because chicken is here. No. Yes. Yes. What do we do? Sme chceli a oni si sedia, alebo telefon, je? Phone. We were thinking that the bus is going there. Mala. He say. We didn't hear. We were sleeping. Čím sa to češeš? Nimemuomba. Unajua kitu muomba mtu ufai
Nimpigie basi. Takto si jeme kuriatko pred odletom. 4 hodiny pred odletom. Kuriatko, dva kusy mäska za 2,80 € pre jednu osobu. Cestujeme Bolton na letisko. Cena je 700 šilingov, 790 alebo koľko. Ani 200 šilingov na osobu, čo je pomerne veľmi lacné. Ideme asi 17 km. 4 osoby. We are going to airport. And what's there? Huh? And what's there? We are going to fly Fly? Where? to go to Slovakia. Mambo boys. Where are you? Yeah, and what is this? Jomo Kenyatta Airport. Okay. Your first time visit airport Kenya. Yes. What do you feel? I feel painful because you are going. Yes. You will not eat chicken. Sme na letisku, trávime posledné minúty pred odchodom, mojím odchodom. John akorát mení, pokusí vyberať SIM kartu, lebo ešte je aktívna. Môžu ju ešte týždeň využívať a potom po 3 mesiacoch, ak by som ju nevyužíval, tak aj tak ju zablokujú. What is this? Only for looking. Translate him.